Ahojte, volám sa Habsburg a vítam vás pri dnešnom videu, kde obkecáme najrôznejšie výhovorky, no hlavne tie najpopulárnejšie. A aké výhovorky? Výhovorky, ktoré niekto použije pri otázke, prečo nečítaš? Prvá výhovorka, nemám peniaze. Knihy si nemusíte len kupovať. Môžete si ich napríklad aj požičať z knižnice, kde to stojí do 5 eur ročne. Okrem toho existujú ešte knižnice školské. Niektoré školy majú knižnice aj v triedách alebo na chodbách. No a potom ešte ja prevádzkujem s rodičmi knižnicu, keďže máme doma dosť veľa kníh. No a nechceme mať zas tak preplnené police, takže ich furt niekomu požičiavame. Teda tie knihy, nie tie police, pravda, že? A za tých 5 eur môžete prečítať toľko kníh, koľko len chcete. Čo ja viem, keby si chcete prečítať 10 kníh za rok, to je takých 100 až 150 eur, keby ste si ich všetky kupovali. Ale ľudia, ktorí vedia, že v knižnici je to lacnejšie, tak chodia do knižnice. Druhá výhovorka. Nemám čas. Pri dospelákoch pochopím, ale my, deti, máme kopec času. Často sa nudíme, máme prestávku, v ktorej nič nerobíme, máme všetky domáce úlohy spravené, 10 zjedenú, na záchod sme už boli. No tak čo budeme robiť? Hrať s chalanmi hazardné hry? Nie. Vyberieme si knižku, čítame si a potom zistíme, že už zazvonilo a prišla pani učiteľka, ktorá sa nás spýta, prečo si čítame. No a tretia výhovorka. Mobil ma zabaví rovnako dobre. Toto nevyvraciam, ale viete, v čom je kniha lepšia ako mobil? Kniha môže zaručiť lepšie známky, napríklad na hodine slovenčiny. A ľudia, ktorí čítajú knihy, dosahujú lepšie známky všeobecne. Tiež majú lepšiu predstavivosť. A ako raz povedal Ľubomír Feldek, kto číta veľa kníh, žije viac životov. No štvrtá výhovorka. Na čo budem mesiac čítať knihu, keď si z nej môžem pozrieť hodinový film. Filmári ten jav tak skreslia. A síce medzi niektorou knihou a filmom z nej odvodeným môžu byť minimálne rozdiely, ale tiež kniha vám zlepší gramatiku. Zlepší vám predstavivosť, pretože film pri ňom si predstavovať nemusíte. Pri ňom to už máte rovno pred očami. To je dôvod, prečo si ja vyberám knihy napríklad. Piatá výhovorka. Knihy sú nuda. Na toto nemám ani poriadne slov. Musel som nejaké nájsť, aby som mohol normálne vám povedať, že prečo knihy nie sú nuda. Mám typy ako Smradí, Tom Gates, Veľký frajer Nate. No a pre dievčatá Lottie Brooksovú, nech už mám 10, 11, 12. No a ešte aj dievča menom Willow. To vás síce až tak nezabaví, ale umriete od napätia. Šiesta výhovorka. Kniha nie je po slovensky. No a čože nie je po slovensky? Ten Tom Gates, ktorý mi zaručil asi 30 odberateľov, tak ten bol požičaný z knižnice, čo sa viaže aj s prvou výhovorkou. A originál je po anglicky, pozrite, čo tu všetko mám. A to ešte nejaké sú furt požičiavané do iných rodín, takže tak. 7. výhovorka. Kniha je hrubá. No a čo? To, že je hrubá, neznamená, že z nej nemôžete mať prvotriedny zážitok. Presvedčil som sa na tejto. Hrubá, neviem, čo ja viem, 6-7 cm. A ak sa vám fakt nechce čítať hrubé knihy, môžete začať tenkými, ako napríklad tieto 3. No a to je z mojej strany všetko. Budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Ahojte!